Kuk si prebral Zuzin. Zuzin v tvrdom súboji s Čížkom a rozbité plexisko nám teraz hru na dlhší čas v rietve preruší. Peter Zuzin dostal otrasený, pretože Václav Čížek je naozaj robustný hokejista. Ale Peter Zuzin teraz odchádza na striedačku aj za potlesku domácich tribún. No a teraz nás čaká teda vynútená prestávka.